Dobré ráno. Moje meno je Diana a tak, ako každý pracovný deň aj dnes, 6. novembra, ti spoločne prinášame správy, na ktorých záleží. V dnešnom podcaste sa budeme venovať aj výsledkom dlho očakávaných prezidentských volieb v Spojených štátoch. Priblížime ti prípad brutálnej vraždy z Dunajskej Stredy, ktorý sa po 25 rokoch dostáva znova na súd. V Spojených štátoch aktuálne prebieha súboj medzi viceprezidentkou Kamalou Harrisovou a bývalým prezidentom Donaldom Trumpom. Spočítavanie hlasov je v plnom prúde a prvé výsledky naznačujú tesný súboj. Donald Trump zatiaľ vedie v Pensylvánii, Michigane a Wisconsine, kde si udržuje 4 až 5 percentný náskok. Podarilo sa mu už získať dôležitú Severnú Karolínu a Floridu. Harrisová zvíťazila v tradične demokratických štátoch ako Kalifornia, New York či Virginia. Momentálny stav voliteľských hlasov je 230 pre Trumpa a 205 pre Harrisovú. Na celkové víťazstvo je potrebných 270 hlasov. Šéfka Harrisovej kampane Jen O'Malley Dillonová však zostáva optimistická a poukazuje na veľký počet ešte nespočítaných hlasov z metropolitných oblastí ako Philadelphia, Detroit a Milwaukee. Podľa exit polov sa väčšina voličov rozhodla už pred septembrom. Približne 46% voličov má pozitívny názor na Harrisovu, zatiaľ čo Trumpa pozitívne vníma 42%. Konečné výsledky v niektorých kľúčových štátoch môžu byť známe až o niekoľko dní. Pri amerických voľbách ešte zostaneme. Slováci v stavkových kanceláriách favorizujú Donalda Trumpa. Podľa kurzov Typosu mal Trump približne 60% šancu na víťazstvo. Až 80% vkladov slovenských typerov smerovalo na výhru republikánskeho kandidáta. Zaujímavý kontrast predstavuje nedávny prieskum, podľa ktorého by Slováci preferovali ako prezidentku Kamalu Harrisovú. Získala takmer 49% podporu respondentov, ktorí ju považujú za lepšiu voľbu pre svet. Harrisovú podporujú najmä vysokoškolsky vzdelaní ľudia a ženy, zatiaľ čo bývalý prezident má silnejšiu podporu medzi mužmi a ľuďmi s nižším vzdelaním. Severná Kórea uskutočnila test novej medzikontinentálnej balistickej rakety, ktorá dosiahla rekordnú výšku 7000 km a vo vzduchu zostala 86 minút. Test bol načasovaný len niekoľko dní pred americkými voľbami a v čase prehlbujúcej sa spolupráce medzi Severnou Kóreou a Ruskom. Približne 10 000 severokorejských vojakov sa momentálne nachádza vo východnom Rusku, kde prebieha ich výcvik. Niektorí z nich už údajne smerujú na Ukrajinu. Spojené štáty, Japonsko a Južná Kórea testovanie rakety okamžite odsúdili a reagovali spoločnými vojenskými cvičeniami, do ktorých nasadili 110 stíhacích lietadiel. Južná Kórea varovala, že na ďalšie provokácie bude odpovedať zvýšenou podporou Ukrajiny. Experti upozorňujú, že hoci Severná Kórea zatiaľ nemá funkčné jadrové hlavice, ktoré by mohli zasiahnuť USA, disponuje raketami s krátkym dosahom pokrývajúce celé územie Južnej Kórey. Situáciu komplikuje možnosť, že Pyongyang by mohol od Ruska získať pokročilé vojenské technológie výmenou za svoju podporu. Medzinárodná hokejová federácia pripravuje revolučnú zmenu pre zimné olympijské hry 2030 vo Francúzsku. Po 7 rokoch príprav chce do programu zaradiť nový formát hokeja traja na troch, ktorý sa hrá na výrazne menšom klzisku. Tento koncept už úspešne otestovali na olympijských hrách mládeže v roku 2020. Medzinárodný olympijský výbor prejavil o formát záujem a požiadal o jeho zaradenie aj do programu hier mládeže 2024 v Kórei. Medzinárodná hokejová federácia musí predložiť finálny návrh olympijskému výboru do januára 2025. Pričom konečné rozhodnutie by malo padnúť koncom budúceho roka. Podľa federácie by nový formát umožnil účasť približne 240 novým hráčom, vrátane amatérov aj profesionálov z NHL. Podobný koncept sa už osvedčil v basketbale na olympiáde v Tokiu v roku 2021. Medzi podporovateľov nového formátu patrí aj bývalý britský reprezentant Danny Myers, ktorý oceňuje najmä jeho dynamiku a všestranné nároky na hráčov. Po 25 rokoch sa opäť otvára prípad brutálnej vraždy z Dunajskej Stredy. Okresný súd v Trnave pokračuje vo výsluchu hlavných aktérov prípadu, Kristiana Kádara a kľúčového svedka Žolta Naďa, prezývaného Čonty. Prípad sa týka vraždy 27-ročného Tibora Naďa, ktorého zastrelili v rodinnom dome v Dunajskej Strede. Podľa obžaloby vraždu naplánovali Kristian Kádár spolu s už nebohým Čabom Rajsom. Telo obete následne ukryli v žumpe víkendového domu a zasypali štrkom. Za vraždou údajne stojí milostný trojuholník. Obžalovaný Kristian Kádár, ktorý si momentálne odpikáva 25-ročný trest za iné zločiny, všetky obvinenia popiera. V prípade uznania viny hrozí Kádárovi doživotný trest odňatia slobody.
Ak nás dopočúvaš do konca, dozvieš sa, kto bude headlinerom na festivale Pohoda 2025, aké ocenenie získalo naše hlavné mesto a aký jedinečný projekt vyrástol v srdci Piešťan. Americká streamovacia spoločnosť Netflix čelí vážnemu problému. Vyšetrovatelia zameraní na finančnú kriminalitu vykonali v útorok 5. novembra prehliadky v parížskej centrále a amsterdamskej pobočke spoločnosti. Podozrenia sa týkajú závažných daňových podvodov a účtovných nezrovnalostí. Prípad sa začal v novembri 2022, keď francúzska prokuratúra vyšetrovala Netflix kvôli nekalým daňovým praktikám. Spoločnosť údajne od roku 2021 minimalizovala svoje daňové povinnosti tým, že tržby nedeklarovala vo Francúzsku, ale v Holandsku. Výsledky prehliadok zatiaľ nie sú známe a všetky zúčastnené strany odmietli situáciu komentovať. Nejde pritom o prvý daňový spor Netflixu v Európe. V roku 2022 spoločnosť zaplatila Taliansku 55,8 milióna eur ako vyrovnanie podobného sporu. Na slovenskom trhu nastal výpadok vajec, ktorý má na svedomí vtáčia chrípka. Spoločnosť Novogal Dvory nad Žitavou musela zo dňa na deň zastaviť produkciu, čo predstavuje 10 až 15% celkovej ročnej produkcie vajec na Slovensku. Regionálna veterinárna správa okamžite vytvorila ochranné pásmo v okolí farmy a všetky vajcia od tohto producenta boli stiahnuté z trhu. Zväz obchodu ubezpečuje, že situácia je pod kontrolou a spotrebitelia by nemali pociťovať výrazný nedostatok, keďže obchodné reťazce dokážu pokryť dopyt prostredníctvom iných dodávateľov a dovozu. Výpadok by mal trvať približne 4 mesiace, kým sa obnoví chov nosníc. Vajcia budú dovážané najmä z Poľska, Českej republiky a Maďarska. Únia hydinárov Slovenska však upozorňuje na možné zvýšenie cien do konca roka, a to najmä kvôli zvýšenému dopytu počas vianočných sviatkov. Na festivale Pohoda 2025 vystúpi írska kapela Fontaines DC, ktorá patrí medzi najvýraznejšie súčasné rokové skupiny. Kapela sa predstaví na Trenčianskom letisku v termíne od 10. do 12. júla pod vedením charizmatického speváka Griana Chatena. Dublinská formácia sa za krátky čas dokázala zaradiť medzi elitu gitarovej scény. Pravidelne vypredáva 10-tisícové haly a headlinuje prestížne festivaly ako Glastonbury. Britský spevák Elton John ich dokonca označil za najlepšiu kapelu súčasnosti. Riaditeľ festivalu Michal Kaščák ocenil, že si kapela spomedzi mnohých ponúk vybrala práve Pohodu a vyzdvihol ich tvorivosť, energiu a jasný názorový postoj. Organizátori sľubujú, že ešte tento týždeň predstavia ďalších zahraničných interpretov. Vianočné trhy sa v priebehu storočí stali celosvetovým fenoménom a turistickou atrakciou. Podľa CNN patria medzi najlepšie tohtoročné trhy viedenské, ktoré ponúkajú detské klzisko, slávny strom srdc a množstvo tradičných pochúťok. Svoje brány otvárajú už 16. novembra. Medzi najatraktívnejšie sa však dostali aj bratislavské vianočné trhy na Hlavnom a Františkánskom námestí, ktoré ponúkajú tradičné slovenské špeciality a jedinečnú možnosť prepravy vianočnou električkou. V rebríčku nechýba ani pražský trh na Staromestskom a Václavskom námestí, známy českým fúkaným sklom a tradičnými pochuťkami. Z nemeckých miest vynikajú Kolín nad Rínom a Norimberg. Medzi ďalšie európske top destinácie patria Štrásburg, Brusel, Bazilej či Krakov. V srdci Piešťan na Vinterovej ulici vznikol jedinečný projekt pekárne Poem, ktorý kombinuje tradičné pekárske remeslo s moderným prístupom k farmárčeniu. Za týmto konceptom stoja mladí podnikatelia Ema a jej partner Bohuš, ktorí si spoločne plnia svoj dlhoročný sen. Ema, vášnivá pekárka, získala svoje skúsenosti počas štúdia v škótskom Edinburgu, zatiaľ čo Bohuš má za sebou 8-ročnú prax v miestnej pekárni. Spoločne sa rozhodli obohatiť svoj projekt aj o chov sliepok v mobilných kurínoch, pestovanie lieskovcov, ovocia či dokonca kvetov. Tento prístup im umožňuje udržať vysokú kvalitu surovín a prinášať zákazníkom autentické produkty s dôrazom na kvalitu a udržateľnosť. Ak sa chceš o ich podnikaní dozvedieť viac, klikni na odkaz pod týmto videom. Ďakujeme, že si si vypočul náš podcast. Informácie o aktuálnom dianí, politike, startupoch či biznise nájdeš na webe